Io forse ti faccio o 21. hodine v Dome kultúry v Senici. O vašu zábavu sa budú starať skvelé kapely. Kováč Band! Táto kapela sa prvýkrát predstaví na Slovensku. Ďalšou skvelou kapelou je Sádra Band. A samozrejme nemôže chýbať Gypsy McKenzie. Takže 21.10.2017 v Senici ste všetci vítaní na Mega Bašabeli, kde samozrejme nebude chýbať dobrá nálada a naša televízia Roma Požomatár. Na všetkých sa veľmi tešíme. Predstaví na Slovensku. Ďalšou skvelou kapelou je Sádra Band. A samozrejme nemôže chýbať Gypsy McKenzie. Takže 21.10.2017 v Senici ste všetci vítaní na Mega Bašabeli, kde samozrejme nebude chýbať dobrá nálada a naša televízia Roma Požomatár. Na všetkých sa veľmi tešíme. Možno áno a možno nie.